Začala nám sezóna mušiek a hmyzu, ktoré nájdeš takto krásne na svojom prednom nárazníku. Prišiel nám známy s Teslou, kde si pekne môžeme ukázať to, ako napríklad funguje IMRO. Vyskúšali sme si kapotu, respektíve celý predok rozdeliť na dve polovice. No a teraz nanášame IMRA na ľavú stranu s tým, že urobíme to v podstate v dvoch krokoch, pretože tu je to celkom hardcore. Nanesieme si IMRA na všetky časti, kde sa nachádzajú mušky, či už čelné okno, a prípadne zrkadlá, kapotu a predný nárazník. Necháme ho chvíľu pôsobiť, takú tú minútku až dve. Ak by si nevedel poradiť, vzadu máme návod, alebo cez QR kód si vieš pozrieť priamo video, ako sa s IMRom narába. Teraz si však urobíme ten krok číslo 2, to znamená, zoberieme detailingový štetec a prejdeme prednú masku s tým, že samozrejme auto sme si predtým už predumili, aby sme neroztiahli špinu, ale iba IMRA po celej maske. Takto vieš dostať dole väčšinu toho hmyzu pomocou správneho nástroja. No a teraz ti ukážem v podstate ten rozdiel, ktorý nastane, keď použiješ jednak správnu chémiu a jednak dopomôžeš si pri extrémnych prípadoch, napríklad aj detailingovom štetcom, ktorý sme si dali iba na ten predný nárazník, ostatkom v podstate IMRO problém nemal. Toto sme ošprchali iba bežnou vodou, no a ľavá polovica vyzerá veľmi pekne, tá práva a sám vidíš, že nič moc. Čiže IMRA nájdeš u nás na e-shope, tešíme sa na teba.